Zápas 28. kola našej najvyššej hokejovej súťaže medzi Prešovom a Liptovským Mikulášom sa začína. A Prešovčania teraz napádajú a aj získavajú puk. Tak by sa mohli pripomenúť opäť smerom dopredu a zasahovať musel golman Hauser. Ešte je tu strela, ktorá ale neprešla na bránku Liptovského Mikuláša. Jeho strela však presná nebola. Toto zachytí Vojtech, autor víťazného gólu v predĺžení proti Spišskej Novej Vsi. Rapoci ešte chcel vymýšľať prírávku na Alcina. Rapoci, Pekendom už nemala tá strela dostatočný dôraz v tých prvých dvoch vzájomných stretnutiach. Ale pozor, pretože Liptáci možno teraz niečo vymyslia. V poslednej chvíli zasiahol prešovský bek. Prešovský, tá moja obyvateľka aj s pomocou Katrnúcha držia čisté konto, ale to už nemusí platiť po tomto nájazde. Vyletelka inkasovali, je to gól! Paráda, ktorú Peter Šandor vytvoril a sám aj zakončil. No, chyba, ale myslím si, že Liptáci je tu zaslúžené. Tam si Brejčák s Hajnom nerozumeli. Za prvej tretiny. Vojtech. Plot. Na druhej strane voľný priestor. Ešte by mohol dorážať Vojtech, ale tam bolo príliš husto. Síce vyletelka nebol na svojom mieste, ale zastúpili ho spoluhráči. Už sa usadili hostia v útočnom pásme. Robertson, tu je voľná pozícia, na strelu ešte prihrávka na Lalíka, ktorý hľadal pred bránkou Sukela. Možno teraz sa otvára priestor Valigura. Škoda pre Prešov, že si nevšimol kurčulovaného spoluhráča na druhej strane. No zatiaľ čo po takomto čase v prvej tretine ešte gól nepadol. Som to očakával viac, že nejaký príde teraz. Teraz ale chyba a tá je nepotrestaná. Verkodičom ešte puk je živý, až teraz je prerušená. No tak toto vyzeralo už, že sa budú Liptáci radovať. A Semaňákovi to ušlo a Verkodič síce prekonal golmana vyletelku, ale to z toho nie je. Tam sme videli, ako opečiatkoval Verkodič žrtku. Teraz mohol dať opäť gól. Čo nezachytil puk Nátny, áno. Nátny. Ide páliť Hajn. Hauser zakročil, možno ho to trafilo aj do masky. Dilák. A už Bačo. Čo ešte tam dorážali domáci. Hauser pozorný. Dostal sa Katrnúch k tej dorážke. Začala sa presilová hra Prešova. Veľká šanca vyrovnať, ešte ten puk vypadol Hauserovi. Chalupa ho ale nedorazil za chrbát brankára Liptovského Mikuláša. Gilák. Ešte dobre Sukel, Záborský sa ženie za pukom, ostáva ho Kormier. Záborský doráža, ale puk tesne míňa bránku vyletelku. No a potom tam bol ešte súboj v bránkovisku. Vyletelka nemá hokejku, stále sa hrá, stále aj bránka je na svojom mieste. Aucin teraz na puk nedočiahol, Záborský zastavený. Ale Kormier pomohol, Kormier, Sukel, šanca, je to gól! Liptáci zvyšujú na 2-0. Zastavený, ešte dokázal Kormierovi preskočiť, no a potom Sukel skóroval. Tak druhý break, z ktorého inkasovali Prešovčania.
McDougall na modrej čiare to zvládol, ale nabil len na hokejky Liptákov a teraz tým môžu rozhodnúť definitívne, čo sa aj podarilo. Hostia teda vedú už trojgolovým rozdielom a je vybavené. Frederik Pekiač. McDougall na modrej čiare to zvládol, ale nabil len na hokejky Liptákov a teraz tým môžu rozhodnúť definitívne, čo sa aj podarilo. Hostia teda vedú už trojgolovým rozdielom a je vybavené. Vankúš druhou asistenciou dnes. No a Pekiač druhým gólom v tejto sezóne. Liga pokračuje už v stredu. Liptáci hostia Poprad a Prešov cestuje do Michaloviec. Ešte nepresný pokus z hokejky Jokela a v tomto momente je koniec. Liptáci potvrdili úlohu favorita a víťazia na Šariši 3-0.